Výborně. Takže nahráváme. A já vás tady moc všechny vítám. Jsem ráda, že jste si udělali čas na nás a připojili se na nás webinář. Mé jméno je Tereza Berger, pracuji v AIC jako projektová koordinátorka a v AIC propojujeme svět interim managementu s technologiemi a efektivním řešením pro firmy a také poskytujeme vzdělávání. Dneska tu tady nejsem sama, náš hlavní host, a řekněme odborník, a na slovo vzaté pan Radovan Slíš, který je vlastně expert na data, IT a Smart Industry platformy a je také zakladatelem Worksys Dat Space. Radovan se pohybuje na pomezí technologií, dat a reálné výrobní praxe. Má bohaté zkušenosti s implementací smart platform pro průmyslové podniky a my si dneska společně ukážeme, že data nejsou jenom nutné zlo, ale skutečný pomocník pro manažera. A ještě tak rado, jestli ještě chcete třeba něco doplnit za sebe, o sobě, nebo o Worksys. Myslím, že asi bolo povedané všetko. Ďakujem pekne za uvítanie. Ja by som možno na úvod povedal, že tá prezentácia sa skladá trošku z menej teórie, aj keď nejaký úvod tam spravíme, aby bolo všetkým trochu jasné. A budeme sa venovať príkladom z praxe a ukážeme si, čo sa dá monitorovať, ako sa to dá ľahko monitorovať, čo všetko z toho môžeme regulárne vidieť. A samozrejme budem rád, keď to bude aj interaktívne. A to si samozrejme skúsime zrekapitulovať v nasledujúcich slajdoch. To znamená, že ukážeme si, ako ľahko pristupovať k údajom, bez ohľadu na to, akým spôsobom vznikli alebo akým spôsobom boli do systému vložené. Na tých praktických príkladoch si ukážeme to, čo už spomínala Tereska, že tie dáta môžu byť výrazný pomocník k tomu, aby som lepšie pochopil, ako fungujem. Rovnako dáta majú obrovský potenciál, jak z hľadiska efektivity, tak aj úspor, pretože klasické manažerské a mnohí ako interim manažeri vedia, keď merám, riadím, takže v tejto logike je to veľmi jednoduché. A na praktických príkladoch, jak som povedal, si ukážeme, ako ľahko zaviesť efektívne meranie pomerne nízkymi nákladmi, ako ľahko pomôcť korigovať manažerské rozhodnutia na základe tých dát, ktoré už nejakým spôsobom zmieram. Ukážeme si, že je to veľmi pohodlné aj z pohľadu toho, že ten užívateľ sa nemusí bať rozhodnutia, pretože ak to merá priebežne, okamžite to na tých dátach vidí, či to rozhodnutie bolo správne alebo menej a vie ho veľmi rýchlo korigovať. Ukážeme si, že aj napriek tomu, že zbieram iba jeden typ údajov na úvod pre lepšie pochopenie, môžem sa na nich pozerať viacerými uhlami a môžu mi doniesť úplne inú informáciu. A v prípade, tak ako už spomínala Tereska, že v prípade, ak nastane nejaká potreba sa niečo opýtať, ak to bude rýchla vec, pýtajte sa rovno, stačí dvihnúť ruku a dohodneme sa, rovno sa môžete opýtať. Ak tie veci sú komplexnejšie, poprosím, skúste to vpísať priamo do chatu a postupne sa k záveru tomu vrátime alebo v tom bloku, pre ktorý to bude z tohto pohľadu zaujímavé. Tak, ak dovolíte, posunieme sa ďalej cez ten krátky úvod. Ja by som možno na úvod len skúsil v krátkosti vysvetliť, že prečo sa vôbec zaoberáme prevádzkovými údajmi. V podobnej situácii bolo pred x desiatkami rokov účtovníctvo. Je to presne logická otázka, či si viete predstaviť, že by ste riadili firmu len na základe bankového účtu alebo peňazí na bankovom účte. Dneska sa to už všetkým javí ako veľmi úsmevné a skoro alebo v podstate nerealizovateľné a presne v tejto logike sa na tú situáciu dnešnej doby budeme pozerať za 10 rokov alebo možno už za 5, pretože tak ako rýchlo sa vyvíja trh, jak sa menia situácie, neexistuje spôsob, ako to robiť už dneska intuitívne, možno v menších prevádzkach, v menších podnikoch, kde to ešte dokáže ľudský mozog ustáť, ale v tých väčších prevádzkach a väčších firmách, a dovolím si tvrdiť už od menších stredných, už je výhodné, keď sa ten software nasadí a pomáha nám pri tom samotnom riadení. Tá typická situácia v tých firmách je dneska tak, že každá firma už má dneska pomerne kvalitne vybudované, a nechcem o tom moc polemizovať, kvalitne vybudovaný ekonomický, poťažmo plánovací systém, ktorý im pomáha tú firmu riadiť z hľadiska ekonomiky. Majú mnohí rôzne typy lokálnych softverov na riadenie alebo monitoring buď nejakej časti výroby alebo viacerých výrob, ktoré majú, a do toho patria aj ďalšie logické procesy, to znamená logistika, facility management, energie a kopec ďalších aktivít, ktorými sa bežne stretávame. My si dneska ukážeme,
že toto je stav, ktorý vôbec nie je nezdravý a je to úplne prirodzené a ukážeme si, že stačí tie veci upratať, respektíve nastaviť si v tom nejaký systém, bez toho, aby som ich musel vymieňať, čo je základná vlastnosť. Že nikto nechce a nikto ani dneska už není ekonomicky žiadna firma schopná ustať, že keď ja prídem ako nejaký veľký dodávateľ a poviem, že a teraz všetko musíte vymeniť a musí to byť všetko od nás. Takto svet už dneska nefunguje a ak tak niektoré ešte fungujú, tak už im veľmi rýchlo zvoní. Takže tá situácia sa výrazne na trhu zmenila a už to chápu aj veľkí hráči. A to teraz myslím nielen ekonomických, ale aj prevádzkových. Ale to, kam to smeruje, že keď si tie veci preupratujem, čo všetko mi na čo slúži, tak vlastne si pomáham pochopiť, čo všetko musím ešte zbierať dodatočne a ktoré informácie vlastne už mám k dispozícii a tie údaje v podstate koncentrujem alebo prenášam do nejakej jednotnej dátovej vrstvy, či už dátového pieskoviska to nazvime, alebo platformy, môžeme to volať ľubovoľne, ale celé to smeruje k tomu, že tento krok je absolútne nevyhnutný, pretože dneska ešte firmy majú veľmi veľa lokálnych súborov, či už je to Excel, či sú to lokálne databázy, či už od Accessu, končiac s nejakými inými lokálnymi aplikáciami, ale dostať data na časovú os a pozrieť sa na nich súvzťažne, to znamená, ktoré data z jednej časti firmy ovplyvňujú data inej časti firmy, to je ten cieľ, ktorý chceme. A ten základný cieľ, ku ktorému sa chceme dostať, je za veľmi malé peniaze zabezpečiť, aby som bol schopný vo firme príjmať rozhodnutia rýchlejšie, pohodlnejšie, efektívnejšie a to sa dá jedine na základe kvalifikovaných dát. Pretože nikto nemá šancu si obehať tých ľudí, nikto nevie kvalifikovať. Tam je práve opačná snaha v maximálnej možnej miere eliminovať potrebu ľudského faktora a tú rutinnú prácu, ktorú mnohí dodnes robia, im prebrať a hodiť ho na systém. Samozrejme, potom to smeruje k tomu, že to upratané nám už pomáha potom lepšie pochopiť aj tie údaje, ktoré dneska ešte máme ako lokálne časti, pretože sme na to nemali software v tej firme, tak si to niekto ukladá do Excelu, tak to možno niekde zbiera do nejakej Access databázy, niečo si preberáme z webu a podobne, ale ten svet smeruje k tomu, že všetky tie údaje budú musieť byť nejakým spôsobom koncentrované viac alebo menej, v závislosti o tom, ako nám pomáhajú, alebo budú pomáhať, alebo môžu pomáhať pri jednotlivých riešeniach. Práca s datami je v princípe veľmi jednoduchá. Ja som si dovolil spraviť takéto krátke kolečko, ktoré hovorí o tom, že zbierajte údaje, kategorizujte si ich, to je veľmi dôležitá vec, aby bolo jasné, čo ten údaj o ktorej časti hovorí, potom ho analyzujte tie údaje, pozrite sa, ako to vyzerá. Najlepšia analýza, najlepší spôsob je ukázať to priamo na grafoch. Keď už to vidím na tom grafe, tak sa to samozrejme snažím pochopiť, ale ten graf, a ukážem vám to potom aj na tých grafoch, na praktických ukážkach, je to na prvé oko viditeľné. Nepotrebujete k tomu byť žiadny Einstein alebo žiadna zložitá matematika za tým nemusí byť. Následne na to navrhnite optimalizáciu a tu by som sa možno zastavil. Z praxe u našich zákazníkov sa ukazuje, že v prípade, alebo v týchto prvých fázach, keď tá firma začína implementovať túto logiku pohľadu na data, tak veľa veľkých, a teraz doslova veľkých, a bavíme sa rádovo v desiatkách tisíc eur a viac, opatrení a úspor a efektívy si dokáže urobiť bez toho, aby implementovala ďalší dodatočný software, pretože si začne upratovať procesy a uprace si veci interne, v poradí, v závislosti, tak, aby to vlastne vedela urobiť kratšie, rýchlejšie alebo lacnejšie. A to sú veci, ktoré sú dneska šedá zóna a málo sa o nich hovorí, všetci ju tušíme, ale to sú veci, ktoré nám môžu monetizovať celé tie data a priniesť nejaký kapitál. Samozrejme, toto je len prvé kolečko. Tá základná logika hovorí o tom, že keď už nastavím nejaké opatrenie, tak obvykle by sa malo aj dohľadovať, ale nemal by to robiť človek. Preto už systém obsahuje možnosť vytvárať si rôzne KPI, rôzne grafy, ale hlavne obsahuje systém včasného varovania, kde v prípade, ak sa odchýlim od toho, čo som si nastavil ako dobré, tak ma ten systém upozorní sám na to, aby som sa ja v tom kolečku mohol venovať ďalšiemu typu údajov, ďalšej analýze, aby som bol premenený
od spracovania rutinných aktivít, ktoré sa dodnes mnohokrát dejú a väčšinou to robia tí vysoko kvalifikovaní ľudia, teda tí najdrahší z pohľadu nákladov. Výsledkom toho celého procesu sú buď úspory alebo efektivita. Jedno aj druhé sú peniaze a je úplne jedno, odkiaľ tie peniaze prídu, dôležité, že sú. A ako hovorí klasik, peniaze, čo neminiem, nemusím zarobiť, to sa týka smerom k tým úsporám. Dobre, takto vyzerá tá platforma z pohľadu toho, čo vám budem dneska na nej ukazovať. Volá sa platforma Worksy Space. Má niekoľko zmien, tak ako ste možno zvyknutí, tak mnohé veci sme urobili úplne inak a presne preto, že sme pochopili, že takto to chce život, že sa nesústredíme na, nazvem to, že krabicový pohľad na jednotlivé procesy vo firmách, že zvlášť logistika, zvlášť výroba, zvlášť facility a podobne, ale tým, že to všetko so všetkým súvisí, tak ten pohľad je dôležitý, aby bol komplexný. Ja vám to samozrejme potom ukážem na systéme vo veľkom detaile a budeme sa venovať konkrétnym use caseom. To, čo je ale dôležité, že tá platforma sa skladá z Factory dashboardu, nástroj, ktorý vám ukáže jednotlivé digitálne objekty alebo tie zdroje dát, odkiaľ pritekajú priamo na mapovom podklade, ktoré si môžete vyrobiť. Factory Studio ako nástroj, kde si to celé viete vo finále kresliť sami. V prvej fáze samozrejme sa to dodáva, aby to bolo čo najrýchlejšie, aby to čo najskôr zarábalo alebo šetrilo tie peniaze. Performance Dashboard ako nástroj, ktorý umožňuje veľmi ľahko vytvárať grafy a bez toho, aby som musel byť programátor, si tie grafy viem kedykoľvek preupratať. Na druhej strane sa ráta s tým, že budú ešte existovať softvéry, či už nadradené, podradené, minimálne možno nejaké ekonomické, do ktorých časť tých údajov budem potrebovať vrátiť z toho, čo som nameral z výroby a presne za tým účelom je tu pripravené rozhranie, cez ktoré si ako užívateľ môžete pripraviť rôzne exporty a až po úroveň, kedy cez detailné analyzátory dátového typu Power BI, Quelik, ani ma nenapadajú teraz rýchle Tableau a podobne, ktoré sú silné analytické nástroje, pomáhajúce spracovávať veľký objem dát. Tak toto sú všetky veci, ktoré do toho systému viem narvať, jak poviem veľmi ľudovo, a s nimi ďalej spracovať. Čo sú vlastne ciele? Cieľom je sledovať výkon online, aby som robil včasné korekcie v prípade, ak sa niečo nedieje tak, ako očakávam. Aby som vedel optimalizovať zdroje a stroje a energie, samozrejme. Sledovanie závislostí naprieč rôznymi oblastiami firmy. Toto je veľmi kľúčové a my si aj na niektorých use caseov ukážeme, že na prvý pohľad možno nesúvisiace veci vedia priniesť celkom zaujímavé úspory. Ukážeme si, že je veľmi dôležité, aby ten systém bol schopný robiť veľmi jednoduché a rýchle grafy hneď na úvod pre prípad nejakej ad hoc analýzy, keď niečo hľadám alebo tuším. A zároveň, ak ten systém má tú schopnosť, a to bolo napríklad aj ten Public API, ktorý je pripravený potom posúvať data už aj predspracované a k ďalšej prediktívnej analýze. Ďalšou vlastnosťou toho systému, a nechcem byť veľmi technický, len tak spomeniem, že je schopnosť tie údaje nielen príjmať či už z hardveru alebo z ďalších systémov, ale ich zároveň aj obohacovať a vytvárať nové cez nejaké ďalšie matematické operácie, ktoré sa s tými dátami dajú robiť a vytvárať ako keby nový pohľad, rýchlejší pohľad niečomu, a hlavne pre ľudí, ktorí k tomu môžu samozrejme niečo rozhodovať. Veľmi typickým príkladom je napríklad, keď zoberiem energie, dneska ich budeme časti spomínať, sú celkom významných faktor úspor, to znamená spotreba v kWh. Keď som napríklad na OT burze, to znamená voľný trh s elektrickou energiou, tak dopredu 24 hodín viem, čo ma kde bude stáť a tým pádom si to viem ako keby priamo v systéme rovno vynásobiť a povedať si, že koľko ma to stálo. A ukážeme si, kam nás to všade môže doviesť. Výsledkom toho celého je, že všetky tie kroky, ktoré robím, sa snažím urobiť v dvoch aspektoch. Prvý je to, aby som si tie veci logicky zľahčil a na druhej strane, aby som dosiahol zvýšenú efektivitu alebo zvýšil úspory, aby som zabezpečil tomu produktu rýchlu návratnosť. Obvykle môžem povedať, že u našich zákazníkov, keď sa tieto veci šetria, tak vždy tam sa dá ušetriť minimálne ľudské FTčko, keď ten systém je samozrejme nasadený v tej širšej podobe a tým pádom okamžite vykryjeme náklady potrebné na prevádzku toho softvéru a nestojí nás to v princípe nič. Ale aby som toľko nekecal teórie, poďme si pozrieť už konkrétny príklad z praxe. Pripravil som si pre vás prvú časť, ktorá hovorí o energetike.
úplne základný je niečo, čomu hovoríme monitoring výroby a podružné merania vo väzbe na spotrebu a ceny. Ja sa prepnem teda do živého systému. Sekundičku. A toto je vlastne, alebo takto vyzerá tá platforma. Pôjdem do Performance Dashboardu, kde mám sadu tých reportov, ja vám potom jednotlivé ešte veci poukazujem, ak bude záujem. Ale toto je vlastne report, ktorý keď kliknem, tak ten report je dynamický. To znamená, vytvára sa mi vždy, keď si ho otvorím. Je veľmi intuitívny, to znamená, ak potrebujem s niečím hýbať, viem si to posúvať doľava, doprava, viem si tie grafy zväčšovať, zmenšovať. Ten systém mi umožňuje veľmi rýchlo a dynamicky pracovať s tými údajmi. Môžem vidieť, čo chcem. Tie grafy sú v podstate veľmi ľahko nastaviteľné, pretože nemusím byť programátor na to, aby som si vybral, čo chcem vidieť. K tomu sa ešte dostaneme, ale poďme si pozrieť, čo tu teda reálne vidíme. To znamená, základnou kombináciou sledovania celkovej spotreby, vidíte, že sme síce na testovacom systéme, ale sú tam maskované dáta z produkčného systému od jedného zákazníka, s ktorým máme NDAčku, aby sme vám to mohli ukázať, ale nepoviem, aký to samozrejme je. Kde vidíte, že dá sa celkom efektívne pracovať s tými cenami na burze. Toto je síce OKTE, ale máme samozrejme možnosť napojiť aj na českú OTE. To vám potom takisto môžem ukázať, kde zákazník sa snaží vychytať tie energeticky najnáročnejšie veci práve do tých častí časového slotu, na ktorých máme predikciu, že tá cena elektriky bude najnižšia. Keď si zoberieme, že aká je cena energie tu, to znamená je 70 €, keď sa pozrieme sem, tu je 120 € a v tej špičke je to 270 €. To znamená, keby sa celé toto posunulo doľava alebo doprava, tak okamžite na prvé videnie vidíte, čo všetko sa vlastne dá ušetriť len jednoduchým organičným opatrením. Nevyrábam menej, nevyrábam viac, iba sa snažím vyrábať v správnom čase. A zase je to vec, kedy je obrovský rozdiel, či konzumujem 70 €, 110 € alebo 270 €. A to sú okamžité úspory, ktoré len dobrým manažmentom dokážem takýmto spôsobom skvalitniť. Druhá vec, ktorá súvisí s tými energiami, je samotné sledovanie spotreby, to znamená aj podružné merania. To je obrovskou výhodou osadiť do rozvodníc podružné merania aj pre jednotlivé typy technológií, pretože to vytvára ďalší potenciál úspor a to je kalkulácie. V prípade, ak tak zákazník nerobí a má tú výrobu pomerne širšiu, tak obvykle sa to deje tak, že všetky náklady na energie sa paušálne rozpočítajú do celej výroby. Ale to vôbec nemusí odpovedať reálnej skutočnosti spotreby elektrickej energie pre daný typ výrobku. A potom, keď si predstavíte, že niečo je zaťažené viac a niečo je zaťažené menej tými energiami, aj napriek tomu, že to konzumuje viac elektriky, tak len zmenou portfólia predaja, že nepredávam menej alebo nepredávam viac, ale predávam iný typy sortimentu, ako som si pôvodne naplánoval, respektíve predávam tie, kde to zaťaženie je väčšie, ako som si myslel, a nepredávam tie, kde to zaťaženie je menšie, ako som si myslel, tak vtedy si znižujem maržu. Je to veľmi jednoduchá vec na prvé pochopenie, ale je to veľmi častá, nazvem to, že chyba alebo chyba. Keď sa to nemeralo, tak to nebola chyba, nebola iná možnosť. Ale osadiť si to meranie vám garantujem, že keď máte, a dneska už málo kto vyrába obrovské sériové výroby, väčšinou sú to zákazkové výroby, alebo sú to veľmi malé zákazky, alebo veľmi malá opakovateľnosť tej výroby, tak sledovať si tú opakovateľnosť z pohľadu spotreby energií dáva obrovský benefit tej firme, aby tie veci pochopila. Ja sa vrátim k tomuto tretiemu bodu. Sledovanie spotreby ako sekundárny nástroj nám pomáha aj v pochopení procesov. To znamená, keď si otvorím napríklad sledovanie, a tuto som zobral vzorku z nejakej kovovýroby, kde je laser, ktorý ako keby sleduje, ktorý vyrába a páli, tak veľmi ľahko, už na prvé videnie, a nemusíte poznať tú technológiu, je všetkým jasné, že odtiaľto, a vidíte, že 5:20 došli do práce, zapli stroj, skončili, 10:30 prestávka,
tuto niečo a tuto niečo, ale všetky tieto chvosty, to bude buď nejaký chiller, chladič, zohrievač, čokoľvek, je úplne bežné dneska, že pri robustných technológiách je veľa prídavných zariadení, ktoré k tomu stroju je nevyhnutné, nazvem to, že krmiť elektrickou energiou. A presne to sú ďalšie potenciály, ktoré keď odhalím a zistím, že môžem to vypnúť, keď skončí smena a že to nikto po ňom nepokračuje, tak jak sa to napríklad udialo reálne tu, že už to nemalo žiadnu spotrebu, v tom prípade som v podstate ušetril. Pretože keď tých strojov mám 50, aj keď sú to povedzme len nejaké kilowaty typu 5, 6, 10, ale keď ich má krát 50, krát 24 hodín, alebo povedzme len nejakú časť, že 5 hodín, smena, 12 hodín a potom krát ešte x dní v týždni, alebo x dní do mesiaca, alebo do roka, tak to číslo už môže byť celkom zaujímavé a vôbec nie je výnimkou, že sa hýbeme niekde v 100 000 českých korún, keď sa jedná o väčšie technológie. A úplne takou poslednou, tou energetickou, nazvem to, že už trošku vyšší dívčí, je účinník. Účinník, je tu trošku teórie, nechcem sa o tom moc baviť, ani to nechcem nejak pýtvať, ale dovolím si generalizovať, že staršie stroje majú účinnosť tých strojov výrazne nižšiu ako nové. To znamená, že vzniká tam veľa, hlavne sa to týka pri rotačných strojoch, či už sú to motory, kompresory, niečo, čo sa proste vrtí a čo ide na 3 fázy. Tak tu vidíte ten rozdiel, že keď sa ten účinník mení, tak, alebo zmenšuje, aký dostupný väčší výkon potrebujem. To znamená, že má to vplyv na dva aspekty. Jedno je veľkosť celkového ističa, pretože keby som mal veľa takýchto málo účinných strojov, tak je potrebné, aby som mal výrazne väčší istič na vstupe, čo samozrejme už sám o sebe stojí peniaze. A zároveň tým, že tá účinnosť je nižšia a on vlastne vyjadruje účinnosť toho stroja k efektívnemu výkonu, tak vlastne vám to charakterizuje, koľko zbytočne dávate navyše do toho stroja, aby sa uviedol daný výkon práce. Ja vám to zase ukážem na jednom grafe, ktorý som si pripravil na ukážku k tomuto. Predstavte si situáciu, mám dva staré stroje, mám starší stroj. V Paper Laser zase sme v kovovýrobe, len pre lepšie pochopenie, tam tej elektriky je. To znamená, že pri účinníku 0,75, čo je klasicky odmeraný podružným meraním, mám spotrebu 14 000 VA. Keby som mal ten účinník 0,95, tak reálna spotreba na ten istý výkon by bola len 11 300. Ak sú tie stroje novšie, už sú tam tie frekvenčné meniče, už sa s tým celkom s tým účinníkom vedia pohrať, tak sa ten účinník blíži mnohokrát jednotke, alebo veľmi blízko jednotke a vtedy už paradoxne väčšiu spotrebu máme pri 0,95, ale to je dobrá situácia, na ktorom to krásne celé môžeme odpozerať. Ukážem vám to, ako to vyzerá v praxi na tom systéme. Keď si zoberiem systém, a toto sa nachádzame teraz v tom Factory dashboarde ako nástroj toho layoutu, na ktorým si chceme pozrieť jednotlivé digitálne body. To ľavé menu, že nejdeme po tých logistických častiach alebo po tých jednotlivých moduloch, ale vyberám si, čo ma tu zaujíma, to znamená, vyberiem si všetky energie a pre jednotlivé energie, či už z výrobu alebo spotrebu, v tomto prípade spotrebu, si zobrazím elektromer na základe celkového účinníka. A farebne mi ten systém už dokáže rozlíšiť. Zelené sú účinníkom v pohode, žlté sú účinníkom niekde na úrovni 0,65 až 85. Ten systém je napojený. Vidíte, že účinník v tomto prípade je 0,81, čo je presne od intervalu od 0,65 do 81. On sa samozrejme mení. Tak ako ten stroj vyrába, čím je novší, tým ten účinník je stabilnejší. Ale je to samozrejme vec, ktorá sa už koriguje trošku ťažšie, ale pri veľkých firmách, strojárenských, alebo tam, kde tá spotreba elektrické energie cez jednotlivé technológie je už výraznejšia, tak to už samozrejme dáva zmysel. No a potom výsledkom samozrejme je ten graf, ktorý som vám ukazoval, kde si to... A sami vidíte, že nemusíte byť žiadni atomoví fyzici, keď sa pozriem, že rozdiel je tu cez 2000 VA a keby som si to... A toto je vlastne granularita po 15 minútach, hej?
To znamená, keby som si to celé naspočítal, tak zrazu zistím, že by som takýmto spôsobom tie veci mohol robiť výrazne efektívnejšie. Vrátim sa naspäť na prezentáciu. V tejto druhej časti príkladov z praxe vám ukážem ďalšie use casey, ktoré rovnako môžu takýmto spôsobom priniesť ďalšiu úsporu, ale ukážem vám to, že keď sa na to pozriem ako kombináciu. Veľmi typickou situáciou v halách je vnútorný environment, ktorý sa, nechcem povedať, že zanedbáva, ale zatiaľ sa nedocenil jeho reálny potenciál, ktorý môže byť v úsporách a nesúvisí to len s tým pocitom toho zamestnanca, ktorý sa nachádza v práci. Ja sa prepnem sem. Vnútorný environment, keď si vypnem energie, zapnem si vnútorné energie, obsadený vnútorným envirosenzorom, ktorý hovorí o tom, akým spôsobom mi ten systém merá alebo nemerá, ktoré údaje mám alebo nemám k dispozícii, ale obvyklý envirosenzor má v sebe informáciu o teplote, o vlhkosti, má veľkosti o CO2, to znamená úrovni CO2, o prachových časticiach, poťažmo o ďalších chemických látkach, ktoré do toho senzoru môžu vplývať. Ale my sa budeme v tejto fáze venovať len tej CO2, lebo toto má zase celkom významné úspory vo výrobných halách. Každá výrobná hala z logiky veci je dimenzovaná vzduchotechnikou, ktorá sa na tú halu počíta na plný výkon tej haly. To znamená plná plánovaná obsadenosť, plná či už technológiami alebo ľuďmi, ale vieme, že pri dnešnej flexibilnej výrobe a samozrejme vždy trošku predimenzované, to si nebudeme klamať. Nikto nechce mať problém s tým, že mu nebudú sedieť výpočty, tak každý si trošku, ten, čo to počítal, si tam urobil nejakú drobnú rezervu a nie vždy musí byť len drobná. Ale to, čo je dôležité, že jednoduchou matematikou a jednoduchou závislosťou, ak začnem sledovať úroveň CO2, a ja vám to znova ukážem na grafe, vyjdem von a ukážem vám to na grafe z envirosenzorov, a ukážem vám to konkrétne na CO2. Keď sa v tej miestnosti pohybujú ľudia alebo fungujú technológie, tak prirodzene úroveň CO2 stúpa. A v prvej fáze sa to dá mnohokrát veľmi ľahko empiricky vyriešiť ručne. Prepínam si režim vzduchotechniky tak, ako potrebujem. Tým, že ten systém má systém včasného varovania, že tu mám rôzne vouchere, ktoré ma notifikujú, ak sa blížim k nejakej hodnote, tak mi napríklad stačí, že si nastavím notifikáciu niekde na úrovni 900 ppm a vtedy dostanem o tom buď mail, alebo to vyskočí na systém, alebo mi to príde do mobilu, čo už dneska s mailom bežne chodí. Môže to byť SMS-ka, môže to byť čokoľvek, ale ja vlastne potom viem zvýšiť výkon vzduchotechniky a následne na to tú CO2 v princípe odvetrám. Riešim hneď 3 veci naraz. Riešim úsporu na elektrickej energii, pretože keď ten systém tam regulárne nie je zapnutý na plný výkon, šetrím elektrickú energiu, riešim situáciu na úrovni zdravého životného prostredia, pretože nikdy neriskujem, že tí ľudia sa tam budú cítiť nekomfortne. A v neposlednom rade mi to vytvára potenciál a potom ako doklad aj pre hygienu alebo pre orgány zaoberajúce sa kvalitou vnútorného prostredia a zároveň mňa ako majiteľa alebo manažéra tej firmy ma zaujíma, v akom prostredí žijeme a v akom prostredí fungujeme, však nikto nechce pracovať v prostredí, ktoré by mu ohrozovalo zdravie, tak je možné takýmto spôsobom veľmi rýchlo vyrovnať a vrátiť sa naspäť k dobrým číslam. Správny graf by vyzeral tak, že sa to ustáli niekde na úrovni 800, 850 a pohybujem sa len v tomto rozmedzí, pretože všetko, čo miniem pod túto hodnotu, znamená, že som zbytočne viacej vyvetral a väčšinou vetrám, že teplo alebo chlad, čo samozrejme stálo nejakú energiu a stálo to nejaké peniaze, ktoré do toho budem musieť opakovane vraziť. Reálny príklad z praxe u jedného zákazníka, 6000 m2 hala, začali regulovať v prvom kroku túto vzduchotechniku manuálne, že si to sledovali a začali to vypínať, aby si zistili, ako im to funguje. A v druhom kroku si to nastavili už ako automatizovaný proces, kde sa im cez nejaký hardware tá vzduchotechnika spínala. Rovnaká logika sa dá potom zapnúť aj na staré riešenia typu Sahara smerom teplota alebo nejaká klimatizácia smerom k chladu. Ale výsledkom toho je, že na hale 6000 m2 boli schopní efektívnym riadením cez CO2
vetrania a výmeny vzduchu v hale ušetriť skoro cenu 1 oktávie. To znamená, bavíme sa v eurách niekde cez 30 000 eur za mesiac. Takže ten potenciál samozrejme závisí od toho, jak veľká hala, čím väčšia hala, tak tým väčší efekt. Na druhej strane, keď začnem sledovať prachové častice, ako tu napríklad vidím v rôznych veľkostiach 1, 2,5, 4 mikrometre, 10 mikrometrov, tak mi to hovorí zase. Na tie isté dáta sa pozriem a hovorí mi to aj o procesných vlastnostiach. Pretože v momente, a máme zákazníka, ktorý si napríklad dal tento Envirosenzor do skladu, kde skladoval prekližku ako súčasť svojich výrobkov, tak zrazu zistil, že v prípade, ak sa v tom sklade regulárne niečo dialo, pohyb materiálu alebo niečo, okamžite mu zrástla prašnosť. Tým pádom vedel celkom kvalifikovane povedať, akým spôsobom sa tie procesy dejú v čase. Pretože keď ona rastie v princípe skokom, niečo ako tu. Keď začne chodiť vozík alebo začne niekto pohybovať s nejakým vozíkom, forkliftom, tak to samozrejme okamžite vidno, lebo sa zvýši prašnosť. A samozrejme, ak to bola prekližka, tak tá prašnosť je tam výrazne v tom drevopriemysle ešte väčšia. Ale tá prašnosť sa zdvihne aj pri klasickom sklade, pretože ak tam nie sú SD podlahy, čo málo kde sú v skladoch, tak tá prašnosť tam samozrejme dáva celkom významný aspekt. Tuto sme pre vás do prezentácií pripravili ten use case, kde aj tá matematika a tých možností, ako sa na prvý pohľad nesúvisiace veci, že vnútorný environment a energetika stali takým partnerom, že je to ďalšia, nazvem to, že veľký gap, ktorý stojí za pozornosť na to, aby som sa z hľadiska úspor na to dokázal pozrieť. Druhá vec, alebo ďalšiu vec, ktorú vám ukážem, a to sú zase tá kombinácia, je použitie senzorov pohybu, ktoré sa namontovali do expedičného skladu. To je vlastne ukážka tu, to vám ukážem na tomto systéme. To znamená, že vypnem environment, zapnem si infraštruktúru a osvetlenie, kde vlastne vidíme halu, ktorá má osadené riadenie svetla a zároveň sledujeme teda, jak funguje alebo nefunguje, alebo môžeme sledovať, či svieti alebo nesvieti. V tomto prípade je to už celé hasnuté, lebo je to modré. Ale tieto pohybové senzory slúžia na to, že keď vôjde do uličky nejaká osoba alebo vozík, tak sa to svetlo rozsvieti. To znamená, primárny cieľ pohybových senzorov je vlastnosť, že zhasne svetlo, ak tam nikto nie je, aby šetril elektrickú energiu. Ale sledovaním početnosti zopnutia príslušného pohybového senzoru zrazu zistím, ako často, a tuto je napríklad na granularite každej hodiny, ako často, ktorá ulička bola navštívená. Čo pre mňa ako šéfa skladu zrazu prináša informáciu, ktorá ulička sa mi navštevuje najčastejšie, či tá ulička je navštevovaná vždy v tomto takte, alebo je to premenlivé a vytvára mi to primárny základný obraz, ako mám alebo nemám správne utilizovaný sklad. Ďalší aspekt, ktorý sa týka toho skladu a znova rýchle úspory, je to, že keď viem, ako fungujem, to znamená, vidím, aká je početnosť, čo je vlastne logický súčet všetkých výjazdov do jednotlivých uličiek, tak viem si potom aj povedať, že kedy má alebo nemá zmysel vo väzbe na krivku OTE vozíky nabíjať, nenabíjať, dobiť len dočasne, aby boli prevádzky schopné a nastaviť si ten cyklus tak, aby som napríklad tie najväčšie spotreby, ak sa jedná o elektrické vozíky, konzumoval v čase, keď tá cena elektriky je najnižšia. Takže zase, bez toho, aby som potreboval zložitý software a zložitú logiku, tak jednoduchým opatrením si dokážem vyrobiť ďalšie a vygenerovať ďalšie úspory, ktoré nie sú vôbec nezaujímavé. Tuto je to možno o tom, že tu získam informáciu o procesnom stave môjho fungovania logistiky, ktorá mi umožní lepšie pochopiť, či sa vôbec mám zaoberať logistikou v danom sklade, alebo či je to v takých intenciách, že ma to až tak zase úplne netrápi. A to je presne to, že celý tento systém, alebo ten spôsob, nazvem to, že efektívnej digitalizácie, využíva tú logiku tak, ako využíva Lego, že keď si skladáte veci, tak začnem od tých najjednoduchších a postupne sa prepracovávam buď do väčšieho detailu alebo do väčšej konštrukcie, podľa toho, pokiaľ mi to ešte dáva lepšiu informáciu a dokáže mi to vrátiť peniaze, či už efektivitou alebo úsporou.
Ďalší aspekt, ktorý v tom pripadá, je to, že keď sa chcem venovať výhradne logistike, a tu sme si už cez tie pohybové senzory ukázali, že to je ten základný level, ale môžem sa pozrieť napríklad na vysokozdvižné vozíky a chcem vedieť využitie tých vysokozdvižných vozíkov, pretože pri tom prvom mi to skôr indikovalo, akým spôsobom mám osadený sklad, alebo respektíve využitý sklad, či nechodí, či napriek tomu, že hniezdo vozíkové na jednej strane haly, či nechodia veľmi často na opačnú a tým pádom už tu mám prvú indikáciu to, že aha, pozor, zbytočne plýtvám časom alebo energiou, lebo zbytočne chodia do zadnej časti haly, kde by mali byť najnízkootáčkovejšie veci a tie vysokootáčkové by mali byť čo najbližšie, aby tá manipulácia bola čo najefektívnejšia. Znova máme na to nejaký graf, ukážem. Je to už technológia, ktorá sa osadzuje priamo na vozíky a v rámci vozíkov sa sleduje čas zapnutia motora, koľko a to sú tie kľúčové parametre. Sledujeme každú hodinu napríklad, ale ten interval sa dá samozrejme zmenšiť alebo zväčšiť. Každú hodinu sledujeme, koľko daný vozík odjazdil, to znamená, že mu bežal motor. Tu vidíme, že vôbec ten jeden vozík bol úplne vypnutý, lebo mal spotrebu alebo ten čas konzumovaný v nule. Tu si viem pozrieť pre jednotlivé vozíky individuálne a ďalším aspektom, ktorý do toho môže byť celkom významným faktorom, je režim zaťaženia vidlice. Že ten systém dokáže sledovať, či mal daný vozík naložené na vidlici alebo nemal. A teraz vôbec nehovorím, ktorý je správny, lebo neexistuje správny vzorec. Jedine šéf logistiky alebo logista, ktorý vie, za akým účelom je ten vozík používaný, lebo môže byť čisto pick-up in, pick-up out, z pohľadu klasického logistického skladu, alebo ak je ten vozík súčasťou výroby, tak tá charakteristika je vždy úplne iná, lebo operátor robí aj to, že nielen to, že jazdí vozíkom, ale aj to, že vyjde von, ide k linke, zoberie niečo, pripraví niečo, spáskuje a tak ďalej. To znamená, že až logika procesu vám povie, ako má vyzerať správny pohľad na štruktúru toho vozíka, ale takýmto spôsobom si garantovane viete povedať, či potrebujete nový vozík, alebo nepotrebujete nový vozík. Či si viete preupratovať existujúce portfólio, alebo existujúcu flotilu, alebo budete potrebovať realizovať nejaký iný nákup, alebo dokonca odpredaj. Máme reálny príklad z praxe, kde si nás zavolali a odmerali sme takýmto spôsobom v jednej firme a ukázalo sa, že namiesto toho, že chceli kúpiť 2 nové vozíky, tak zistili, že ešte 2 môžu predať a ešte jeden si môžu nechať na rezervu, len ich správne preupratovali z hľadiska výkonu a pozreli sa na čas. Respektíve životnosť toho vozíka. Takže, a toto sú veci, ktoré keď sa pozriem na to cez data, tak sú v princípe neodškriepiteľné, pretože zase, čo si budeme hovoriť, tí, čo poznajú, predajcovia vysokozdvižných vozíkov celkom reálne a celkom kvalitne vedia motivovať logistov, aby sa nad tým minimálne zamysleli. No a potom posledný veľký case, ktorý sa v týchto riešeniach vyskytuje, je téma digitálne monitorovať a riadiť aj manuálne procesy výroby. Dá sa to. Existuje niekoľko možností. Úplne najzákladnejšia možnosť je tá úplne elementárna, to znamená, ak ten manuálny výrobný proces končí nejakým kontrolérom, tak sa odpicháva kontrolér. Ak sa nekončí kontrolérom, vždy sa tam dá položiť výsledne, minimálne tam je vždy vizuálna kontrola na výstupe, tak sa tam dá položiť červené a zelené tlačítko OK alebo NOK a okamžite môžem začať odmonitorovať dĺžku procesu, viem si povedať významný, koľko mi trvá cyklus daného výrobku, viem, čo tam vyrábam, ak si to krížim s informáciami z výroby, okamžite viem povedať, či sa mi to dialo správne alebo nie. Zase ukážem príklad. Pôjdem na ten layout, vypnem teda osvetlenie, infraštruktúru a zapnem si monitoring a management riadenia výroby. Je tu nejaká iná časť, máme tu tri linky, jedna je účková, končí testerom a 2 sú íčkové, ktoré končia testerom. Je odpichnutý tester, systém sleduje, koľko trval výrobný cyklus medzi 2 testovaniami. Keď nie je prestávka, tak samozrejme je to efektívne číslo, ak je prestávka, dá sa zapnúť, že sa jedná o prestávku. A z hľadiska grafov to potom vyzerá takýmto spôsobom, že dokážem veľmi efektívne za jazdy merať. Dneska končili 14:19, lebo majú len rannú smenu, ale takto vyzerala tá smena
Smena Live, to znamená, sledovali nielen to, ako ktorá linka vyrábala z hľadiska dostupnosti, kvality alebo výkonu, ale aj vedia sledovať, koľko z daných kusov sa vyrobilo. Ja to volám, že pílový diagram. A zároveň vedia povedať, v akej kvalite. To znamená, koľko bolo kvalitatívnej zhode, to sú ok alebo nok, podľa toho, koľko potrebovalo ešte rework. Na druhej strane toto vytvára obrovský potenciál na to, že ak ten takt výroby je menší a sledujem len samotný prírastok, ja vám to môžem potom ukázať aj napríklad na strekolisoch, nevedel som si rýchlo spomenúť, tak tamto krásne vidno, takto vidíte napríklad kvalitu výroby a množstvo vyrobených výrobkov na konci smeny. To znamená, že a mnohokrát sa stáva, že a tí zamestnanci, že majú tú vlastnosť, že nemusia robiť dokonca, lebo majú vyrobené o 30 minút skôr, o 20 minút skôr, ako je koniec smeny a vám to vytvára potenciál lepšie pochopiť ešte rezervu, ktorú môžem využiť buď v prípade, že sa mi stane porucha, alebo je to rezerva, ktorá mi pomôže zvýšiť výrobok za tie isté náklady, lebo keď donútim tých ľudí vyrábať aj nad plán, lebo viem, že môžu, tak mi to zase hovorí o možnosti voľnejších noriem, ale nemusí to byť vždy normou. Vždy je to o tom, že keď dostatočne motivujem tých pracovníkov, tak mi to vytvára ďalší potenciál, ako to robiť správne. A v neposlednom rade je to riešenie, ktoré môžem odkliknúť aj sem na ten use case, ktorý len možno ako na ukážku. Nemám na tom živý systém, lebo je to od konkrétneho zákazníka a nemôžem vám to tam regulárne ukázať, ale existuje možnosť v prípade, ak sa jedná o manuálnu výrobu, ktorá má čiarový kód, že sa jedná o kusovky alebo nízkosériové, kde každý typ výrobku má svoje identifikačné číslo, tak sledovaním cez portfólio jednotlivých pracovísk, jak prechádza, tak sledujem jednotlivý prietok výrobov, jednotlivé efektivity a normy, keď sa ten výrobok zdrží na danom pracovisku, jak sa posúva, tak týmto aspektom a cez takúto jednoduchú čítačku, ale nemusí byť presne táto istá, ale cez aplikáciu si sledujem odpípaním výrobku po skončení výrobného procesu na danej operácii a posunutím ďalej si sledujem výrobný cyklus. Výhodou toho celého, že viem si tam zapnúť informáciu o tom, ktorý pracovník tam je. Výhodou toho celého riešenia je, že viem získať takú detailnú informáciu, ako by som získal úplne z robotickej linky. To znamená, ten detail tej informácie o tomto type výrobku, ja by som ho tu možno mal mať aj vidieť. Ja sa len pozriem, či ho tu niekde nevidím. Ale asi nie, spravím sa na tomto systéme, to nemám. Tak ten detail je výrazne väčší a sleduje mi to celkovo strávený čas výrobou, celkové prestoje, ktoré boli ovplyvniteľné pracovníkom, prestoje, ktoré boli neovplyvniteľné pracovníkom. Samozrejme, môže to sledovať čas údržby v prípade, ak sa stroj pokazí. Ten pracovník má možnosť priamo cez tú čítačku rovno zaznamenať, že tam prišlo k nejakej poruche a na základe toho je schopný. V podstate my môžeme sledovať aj kvalitu a fungovanie servisných organizácií, ktoré z toho vychádzajú. V prípade, ak si chcete pozrieť, na spodku máte link v tej prezentácii na tie typické príklady z praxe, je tam úrovne bezpečnosti a tak ďalej. Nechcem teraz detailne sa tomu venovať tým ďalším, ale ak vás to zaujíma, samozrejme vieme si tie veci dohodnúť. Skôr by som teraz rád nechal priestor na tú diskusiu, pretože týmto softvérom Worksys.space si viete pokryť výrobu, logistiku, bezpečnosť, analýzu dát, environment, emisie, dokonca sme schopní pripraviť aj údaje pre ESG reporting ako podkladové napríklad z tej elektriky. Veľmi dôležitý systém včasného varovania a to celé prepojiť s energetikou napríklad. Ale tá energetika samozrejme nie je absolútny kľúč, je to len niečo, čo je prierez všetkým, lebo všetko ide buď na plyn, na vodu alebo na elektriku. V princípe úplne na záver môžem povedať, že len cez tieto, netvrdím, že len, ale u väčšiny zákazníkov sú to najtypickejšie use casey, ktoré sme riešili, a len za minulý rok zákazníci naši na tom ušetrili z toho, čo nám boli schopní priznať, zhruba 2,7 milióna eur. Ten systém už dneska má cez 600
130, cez 640 užívateľov, myslím, že už možno aj trochu viacej aktuálne. Cez 10 000 digitálnych bodov to spracováva a v priemere spracovávame cez už dneska skoro 2,5 milióna dát, ktoré chodia do toho systému. To znamená, ten systém je pripravený na veľmi robustné riešenia, ale rovnako zvládne aj malé firmy a stredné firmy, kde to dáva samozrejme ekonomiku. Základný kľúč celého toho riešenia je, že je dodávaný ako služba. To znamená, zákazník nemá žiadne veľké obstarávacie capexy a celé to riešenie je možné nasadiť vo veľmi krátkom čase a sme schopní v spolupráci s partnerom IK Solution to celé dodať v podstate ako generálnu dodávku, čiže vrátane tých hardveru, ktorý k tomu je treba, či už to boli tie envirosenzory alebo tie podružné merania. Ak máte napríklad nejaké riešenia, či už od firmy Socomec alebo od firmy Schneider, je ich možné ponapájať, nevyhadzujeme sa, stále fungujeme v tej logike, čo sa dá použiť, veľmi radi použijeme, aby to pre vás nestalo ďalšie veľké náklady. Za mňa asi všetko na teraz to, čo som chcel ukázať. Viem, že to bolo celkom rýchlo a ten čas bol celkom obmedzený a budem rád, keď budete mať nejaké otázky. Teresko, niečo sa nám tam objavilo? Neobjevilo se nám nic, ale možná já bych měla takový jakoby doplňující dotaz ohledně třeba návratnosti, možná by to účastníky zajímalo, v jakém třeba časovém horizontu je možná návratnost při pořízení vlastně Worksisu. Je to samozrejme veľmi dôležité, že koľko vecí na ňom rozbehnem, ale čím viac vecí, tým rýchlejšia návratnosť, pretože ten Worksys má tú zásadnú disrupciu, jak z hľadiska ekonomických, tak aj prevádzkových, že za jedno mesačné fíčko, ktoré Worksys stojí, a sú tam 3 typy licencií, vieme si ich potom bližšie povedať, ale povedzme tá stredná sa hýbe niekde okolo 2000 € mesačne. Keď to zjednoduším, tak máte neobmedzený počet používateľov, neobmedzený počet digitálnych bodov, presne preto, aby ste čo najviac vecí osadili a digitalizovali, aby ste z toho mali data a aby vás to nestálo viacej. To znamená, že keď som už na úvod povedal, že to obvykle ušetrí jedno FTčko toho človeka, alebo respektíve, že nemusím ďalšieho prijať, nakoniec na trhu ani mnohí nie sú, tak toto je väčšinou to, že ak sa o ten systém, ak ho správne uchopím, a my sa samozrejme snažíme o to, aby sme vám s tým maximálne pomohli a veľmi intenzívne vám pomáhame aj počas priebehu a samotnej implementácie, tak toho jedného človeka ušetrí. A náklady na jedného človeka v tejto kvalite sa vždy hýbu minimálne okolo 2,5 až 3 000 € mesačne, myslím v super hrubej mzde. To znamená, v princípe je to trochu perpetuum mobile, že vás to nič nestojí, ak sa o ten systém staráte. Ale samozrejme nie je to sklenená guľa, že položím ruku a skáču mi peniaze na účet, ale je to nástroj, ktorý vám pomôže objaviť svoje potenciálne rezervy. My vám samozrejme s tým aj spolu s IK Solution vieme poradiť, ako to spraviť a kde to spraviť najrýchlejšie. Aj vtedy veľmi radi pomáhame aj pri tých úvodných analýzach, vrátane tej samotnej implementácie. A tým, že to je vlastne dodávané ako služba, tak v podstate vie to byť nainštalované rádovo v jednotkách týždňov. To znamená, keď sa rozhodneme za mesiac, to môžete mať asi väčšinou, najdlhšia doba sa čaká, keď ideme robiť napríklad tú elektriku a čaká sa na dodanie hardveru na podružné merania, ale aj tam sme rádovo 4 až 6 týždňov, takže nič také dramatické. Jediný capex, ktorý si tam kupujete, je práve ten lokálny hardware, ktorý sa dáva na ten shop floor, ktorý si kupujete, ale tam to určite nie sú 100 000 €, tam sa bavíme radovo v tisíckach alebo 10 000 €. Ale tá technológia iba jednorazovo sa zaplatí a už nie potom využívate tie údaje, ktoré máte. A videli ste dneska, a snažil som sa to ukázať, že jedným typom meračov zrazu vidím 4 typy pohľadov na jednoduchú vec ako energia a spotreba elektrické energie. Díky za vysvětlení a za osvětlení. Tak má ještě někdo nějaký dotaz? Asi vidím, že Rudolf se... Já bych se ještě zeptal, Rado, jaká je nejčastější situace, kdy si zákazník nasazuje ten Worksys? Nebo jako jestli to je energetika, enviro, logistika, co je nejčastější takový, čím se začíná? Co pro ty lidi je takový největší? Keď poviem, že najčastejšie určite tá energia, alebo veľa firiem ešte tú energiu nemá riešenú, alebo majú riešenú len čiastočne.
To znamená, je potrebné, aby sa im to tam rozšírilo presne v tej logike. Ale aj tá energetika má tú možnosť, že sa to dá robiť jak to Lego, čo som spomínal. Že začnete s nejakou časťou, samozrejme vždy nejaký hlavný merák, plus najväčšie spotrebiče a postupne sa to dá ako Lego dostavovať, keď vidíte, že tam nemám dostatočnú informáciu. Ale aby som sa vrátil k tej otázke, energia je najobvyklejšia, potom im ukážeme, že práve kombinácia z Enviro môže šetriť ďalšie peniaze, alebo sa samozrejme osadzuje kontrola spotreby aj na vzduchotechniku, tam sa to dá potom veľmi rýchlo spočítať. A potom sú také typické casey, je digitalizácia manuálnych výrob a tá logistika je, nazvem to, že zatiaľ najmenej tak používaná vec, lebo tie vstupné náklady, zvlášť keď chcem riešiť vozíky, sú trochu vyššie. Tam sa to hýbe zhruba okolo 3 500 eur na každý vysokozdvižný vozík. Ale keď to už niekto dáva, tak už v každom prípade vie, prečo to robí a väčšinou tomu zákazníkovi to zarobilo na tej efektivite. Hlási sa nám pán Vaculík? Nech sa páči, ale musíte si zapnúť mikrofón. Už je mě slyšet, prosím? Ano, už vás počujeme. Jo, omlouvám se za komplikaci. Já vlastně ani tak nemám dotaz. Jo, já spíš chci jenom říct, že mně se ten váš systém jako celku líbí, protože před nějakou dobou jsem optimalizoval poměrně velkou firmu, logistiku a interní transport a vlastně jsem dostal akorát vytažený syrový data ze SAPu, což bylo nějakých plus minus 100 000 buněk a z toho jsem musel dávat dohromady všechny trasy, jo, včetně času a podobně. Jo. A to vaše je fakt hezký. Ďakujem. A je lacnejšie ako SAP určite, lebo som 20 rokov robil so SAPom, tak viem. Ale SAP je samozrejme úplne iný typ softvéru. SAP je ekonomický softvér a plánovací. To, čo robí veľmi dobre a pre tých veľkých to dáva zmysel. A rovnako môžem povedať, že my sme schopní sa aj voči SAPu integrovať a väčšinou už to potom, že keď sa rieši výroba, tak potom integrujeme plány alebo integrujeme informácie. Možno my zase posielame naspäť do SAPu spätné hlásenia a podobne. Že ten systém je rovnako otvorený jak na vstupe, tak je rovnako otvorený poskytnúť údaje aj pre tie systémy, pre ktoré zase je to dôležité z hľadiska ekonomiky. A práve systém, alebo tieto dva systémy, nazvem to, že ERPčko, alebo teda v nejakej podobe ekonomický software versus Worksys, vytvára krásnu dvojičku, pretože v ERPčku vy plánujete to, ako to chcete robiť a cez ten Worksys si to viete krásne skontrolovať, či sa to tak aj v skutočnosti deje. A obrovská výhoda toho celého je, že nemusíte čakať na ekonomické výstupy, lebo tých máte len 12 do roka a vždy postmortem. Vždy sa to udeje 10. 12. deň nasledujúceho mesiaca, keď sa urobí v ERPčku closing, tak vtedy vidíte, jak sa vám darilo, akú máte gross margin, aké máte ekonomické parametre, ale už tým neviete nič urobiť, už to proste bolo. Ale keď to merám live, jak to ide, tak vtedy to viem ešte veľmi rýchlo skodifikovať a výsledkom toho celého je, že sa nemusím ako manažer báť zlých rozhodnutí, pretože ich okamžite viem opraviť, lebo to na tých datách vidím, že som sa pomýlil a vôbec to není chyba, pretože mnohokrát a tí, čo sme boli manažéri, tak vieme, niekedy som tie rozhodnutia musel robiť intuitívne a modlil som sa, aby som sa trafil na prvú dobrú. A toto je spôsob, keď sa v tom človek cíti veľmi komfortne, lebo na tých datách to vidí okamžite. Či sa to správne alebo nie. Tak a já teď nevím, jestli se Pavel hlásí znova, anebo jestli mu zůstala vyset pacička. Mně tam zůstává vyset pacička, nevím proč. Nicméně stejně s dovolením ještě jako řeknu, že tohle se mi fakt líbí i za tu chvíli, co jsem to pozoroval, nebyl jsem na celém, takže já se určitě budu chtít nějak nakontaktovat, abych se dozvěděl trošičku víc, protože z titulu mýho zaměstnání já nikdy nevím, kdy se mi něco takového může hodit. Veľmi radi a v spolupráci s IK Solution vieme dohodnúť aj špecializovanejšie prezentácie a vyslovene špeciálne, keď bude treba. Jo, že děkuji. Veľmi radi.
Máme ešte nejakú otázočku? Viem, že to bolo veľmi rýchle, chvíľu to trvá, kým to človek skonzumuje. Je to trošku nový pohľad na veci, ako sú možno ľudia zvyknutí, ale ja len možno pre doplnenie poviem, že rovnako veľmi ľahko sa tu dajú riešiť veci ako kontrola lekárničiek, špeciálne technické zariadenia, to znamená, začne vám to strážiť dátumy, začne vám to strážiť revízie, začnete sa na tie digitálne body pozerať, uvidíte, čo kedy mám spraviť, ľahšie sa v tom plánuje a napríklad to, čo som vám ukazoval, aj to osvetlenie. Dneska dávať, nazvem to, že hloupý osvetlení do tých hal, ktoré je síce o trochu lacnejšie ako to inteligentní, ale vo finále na tom výrazne viac prerobíte, pretože keď je to inteligentné osvetlenie, tak každý bod sa dá riadiť. O každom bode viem informáciu, koľko mi odsvietil. Zároveň tým, že ten každý digitálny bod viem sledovať aj intenzitu toho osvetlenia, tak viem povedať aj životnosť toho svietidla a o mnoho ľahšie plánujem potom investície smerom k ďalšej údržbe, rozvoju alebo k samotnému riešeniu. Chápem, že toto není vec, ktorá sa dá urobiť okamžite na prvú dobrú, ale keď už idete do rekonštrukcie haly z pohľadu osvetlenia, mnohí majú ešte trubice alebo nedaj Boh halogénky, tak toto je ďalší obrovský potenciál, ktorému sme sa dneska nevenovali, ale tých caseov, ktoré vieme takýmto spôsobom pomôcť vyriešiť, je výrazne viac. Tak jo, tak já myslím, že pokud už nejsou žádné další dotazy, poděkujeme vám za účast. Určitě očekávejte v následujících dnech zaslání prezentace a záznamu. Veľmi pekne ďakujem aj ja za trpezlivosť a omluvám sa za slovenčinu, ale nehovorím česky tak dobre, aby to bolo všetkým zrozumiteľné. Takže, ale budem sa tešiť na ďalšie stretnutia a prípadne záujmu aj špeciálnejšie prezentácie. My taky děkujeme za prezentaci a za slovenštinu se vůbec neomlouvejte, je to krásná řeč, tak jsme rádi. Já jsem třeba osobně rád, že jsem si ji mohl poslechnout. Ďakujem. Zase po dlouhé době. Jo, to samé. Jo, slovenština je v pohu. Super. Kdo to řek? Já to neřek. Super, tak ďakujem pekne ešte raz a teším sa na ďalšie stretnutie. Je to řeč, je to fajné. Ale ešte rád som ťa počul. No, tak to v případě hezký den. Tak se mějte, Aťky. Mějte se. Mějte se. Krásný den. Děkujeme. Krásný den, naschledanou. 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 Díky.